Dám to už do čilbonu, dobre? No daj. Tiborko, čo ne? Môžeš si vyskúšať aj ten rozdiel, toto je vlastne iba 300 korun. Aby bolo vidieť aj tieto, tie je Mirko, alebo čo to je? Vrtule. Vrtule, no. Robíš si video, Tiborko? Robí ti video, robí. Sa stará o teba, jak synátor. Bo tu hľadám, mi hovorí, kde je tento, nie. Ne, nie, on všetko je napravo. Chvíľku si aj na to treba zvykať. Ja napríklad som si ešte na toto teraz. Ale to je špička.